Násilie páchané na ženách je stále jedným z najnemorálnejších, systematických a častých porušení ľudských práv na svete. Je hrozbou pre všetky ženy a prekážkou v našom úsilí dosiahnuť rozvoj, mier a rodovú rovnosť v každej spoločnosti. Násilie páchané na ženách je vždy porušením ľudských práv. Je to vždy zločin a je vždy neprípustné. Zaoberajme sa týmto problémom so všetkou vážnosťou, ktorú si zaslúži. Ban Ki-moon, generálny tajomník OSN. Zaujímavé združenie Žien my mami vzniklo v roku 2000 ako svojpomocná skupina žien, kamarátiek, ktoré v podstate chceli vytvoriť otvorený priestor pre iné mamky na to, aby neboli izolované, aby boli medzi ľuďmi, aby sa aj so svojimi deťmi dostali do inej komunity a mohli ďalej vlastne pokračovať aj v svojich spoločenských aktivitách, v záujmoch. Postupne sa z toho vyvinulo materské centrum vďaka novej generácii aktívnych mamičiek. Ale v tom roku 2003 sme si uvedomovali, že k nám začínajú prichádzať aj ženy, ktoré zažívajú nie pozitívne skúsenosti vo svojich vzťahoch. A teda zistili sme, že sú to ženy, ktoré aj so svojimi deťmi sú obeťami násilia v párových vzťahoch a nemajú reálne žiaden priestor, v ktorom by mohli o tomto probléme otvorene hovoriť. Preto sme sa rozhodli v tom roku 2003 vytvárať aj takýto priestor pre túto nie príliš peknú a spoločensky akceptovanú tému domáceho násilia a vytvorili sme priestor pre ženy také, ktoré chcú o tomto probléme hovoriť a nenachádzajú miesto, kde by o ňom mohli hovoriť otvorene. Hlavnou úlohou krízového centra, ktoré sme v tom čase založili, bolo poskytovať strániace krízové poradenstvo. Vlastne sme vtedy nevedeli, do čoho ideme, netušili sme, s čím všetkým to súvisí a aká je tá téma naozaj veľmi ťažká. Od toho roku 2003 sme sa posunuli, podarilo sa nám vlastne našu činnosť sprofesionalizovať tým, že sme vlastne už jedným z akreditovaných subjektov v rámci špecializovaného poradenstva práve v tejto téme.
a snažíme sa okrem strániaceho poradenstva, ktoré je poskytované klientkám individuálne, pracovať aj skupinovo. Veľmi sa tešíme tomu, že sa nám rozbieha pomaly čím ďalej tým viac aj s pozitívnou odozvou podporné skupiny, teda podporná skupina, ktorú navštevujú aj naše bývalé klientky a aj tie súčasné, pretože veríme tomu, že skúsenosť, ktorou ženy prešli, je neprenosná a mnohokrát je inšpiráciou a dodáva silu a posilnenie našim súčasným klientkám, teda ženám, ktoré hľadajú odpovede na otázky, v akom vzťahu žijú a akým spôsobom sa tento vzťah dá riešiť. V našom združení majú ženy možnosť hovoriť o prežitých traumatických zážitkoch, o tom prežitom násilí. Hlavne bez hanby a bezpečne. Snažíme sa spolu rozobrať túto situáciu, načrtnúť si určité možnosti riešenia. Ak sa rozhodnú zotrvať v tom násilnom partnerskom vzťahu, tak si vytvoríme určitý bezpečnostný plán, vlastne ochrany ženy a detí. Krízové strániace poradenstvo spočíva v tom, že sociálna pracovníčka, pomáhajúca profesionálka stojí na strane klientky. Či už ide o rozhodnutia vrátiť sa k partnerovi alebo odísť od partnera a podať trestné oznámenie, sociálna pracovníčka klientku v týchto rozhodnutiach posilňuje, podporuje. Okrem poradenských služieb pracujeme aj s našimi bývalými klientkami v oblasti terapie. Pracujeme s nimi a s ich deťmi, pretože násilný vzťah medzi rodičmi má častokrát veľmi zdrvujúce a negatívne následky práve na deťoch a snažíme sa teda rekonštruovať vzťah matky a detí tak, aby sme prispeli k tomu, aby v budúcnosti sa čím menej odrazilo na deťoch práve tá skúsenosť násilia, ktorou prešli v detstve. Poskytujeme teda našim klientkám psychologické poradenstvo v prípade, že majú o takýto druh poradenstva záujem. A čo je veľmi podstatnou a dôležitou zložkou našej práce je poradenstvo právne. Práve riešenie problémov násilia v párovom spolužití je jednou z tém, ktoré nie je možné riešiť bez zásahov zvonku. A teda snažíme sa aj poskytovaním právneho poradenstva a tým, aby tá dostupnosť právneho poradenstva pre naše klientky bola čo možno najjednoduchšia, pomôcť im prejsť všetkými konaniami, či už civilnými alebo trestnoprávnymi. V tejto práci si uvedomujeme, že právne povedomie žien, ale myslím si, že všeobecne obyvateľov Slovenska je veľmi nízke. A preto sa veľmi často stretávame s názormi, ktoré nekorešpondujú ani s úrovňou našej legislatívy. Samozrejme, že je tam čo zlepšovať, ale dúfame, že práve tá právna pomoc a prevencia, s ktorou teda pracujeme v súčasnosti tiež na stredných školách, prispieje k zvýšeniu právneho povedomia a zvýši vlastne bezpečnosť a ochranu žien a detí vo vzťahoch. Rada by som poukázala na to, že naozaj tá príprava na manželstvo je veľmi dôležitá. Je dôležité spoznávať toho partnera, jeho charakterové vlastnosti a črty,
tráviť s ním čas a nenáhliť sa do manželstva príliš rýchlo. Ale chcem upozorniť aj na to, že aj ten ideálny partner, starostlivý, zodpovedný, láskyplný, sa môže zmeniť za dverami bytu na nejakého tyrana. Častokrát je veľmi ťažké potom dokázať takéto správanie muža, ktorý sa agresívne správa len voči svojej partnerke. Problémy v našom manželstve nastali veľmi skoro. Už po narodení našej dcerky. Manžel chodil domov často pod vplyvom alkoholu. Vinu za to, že je opitý, dával mne. Potom boli na vine iní, lebo ho vraj nútia. Neustále ma za každú maličkosť kritizoval. Dával mi príkazy a nepripustil námietky. Zakázal mi aj telefonovať. Všetky návštevy, dokonca aj prístup do bytu mojim rodičom a súrodencom. Mohli prísť len v čase, ktorý on určil a povolil. Mala som byť s dcerkou vždy len doma. Bola som prakticky izolovaná od vonkajšieho sveta. Chodievala som len do práce a za sestrou potajomky. Jeho nespokojnosť a náladovosť sa stále stupňovala. Začal ma udierať pesťami, kopal, škrtil. A to všetko kvôli úplným maličkostiam. Mám obavy o život a zdravie seba aj malej. Nemôžem predpokladať jeho reakcie. Veľmi často sa vyhrážal, že nás zadusí, keď budeme spať. Že sa mám ísť obesiť, alebo že sa obesí on. Ešte aj teraz mám z neho strach. Nepretržite sa mi vyhrážal aj tým, že ma vyhodí s dcerkou na ulicu. Raz nás aj vyhodil. Keď policajti prišli, vymyslel si, že som psychicky chorá a že som sa v minulosti liečila na psychiatrii. Policajt postupoval tak, že mi nariadil zbaliť si veci, lebo ma vraj odvezie na psychiatriu. Pracovníčka, ktorá prišla s políciou, sa so mnou porozprávala a uznala, že to, čo prežívam, je domáce násilie. Spýtala sa, či chcem podať trestné oznámenie. Ja som povedala áno. No nikto to so mnou aj tak nespísal. Prípad bol ukončený. A manželova agresivita sa po tomto incidente ešte viac vystupňovala. Raz keď som mu pripravila na raňajky niečo iné ako chcel, vyskočil a začal ma kopať do brucha. Potom ma ťahal po kuchyni za vlasy. Po najhoršej bitke som odišla k rodičom. On sa potom zmenil. Sľuboval, že to už nikdy neurobí. Prosil, nech sa vrátim, nosil kvety. Keď som sa vrátila späť, pár týždňov bolo dobre. Ale všetko sa začalo od znova. Vyhrážky, nadávky, bitky. Mala som zlomenú sánkovú kosť po facke, ktorá nasledovala po tom, čo som zle očistila zemiaky. Mal pravdu. Tie zemiaky boli zle očistené. A mrzelo ma, že som ho tak nazlostila. Chcela by som sa opýtať, ak by ste vedeli o niečom ako domáce násilie u vašich susedov, zasiahli by ste? Ako a prečo? Určite by som zasiahol, ale ako neviem, asi svojim vlastným násilím. Alebo by som zavolal pomoc, určite by som zasiahol. Ja by som zasiahla určite. Dokonca sa chystám zasiahnuť. Ja si myslím, že legislatíva u nás je nejaká veľmi zvláštna. Ja mám kolegyňu, ktorú manžel tlkol ako žito, a kým ju nedobil do modra, mala z traumatológie papiere a nepomohlo jej nič.
Takže nakoniec zbytá na mraky, marodovala 3 týždne, odišla ku rodičom, no a povyhadzoval všetko do kontajnera a no neskutočné veci, čo urobil. Ale zrejme nikto nezasiahol vtedy. A pomohol jej absolútne nikto. V prvom rade by som asi to riešil cez tú políciu. Rovno zavolal ako pomoc políciu a neviem, či by sa nechali riešiť ich, alebo by som asi si našiel nejaký kontakt, možno že na nejakú organizáciu alebo nejak tak. Zasiahol a asi by som oslovil nejakú organizáciu, ktorá je v tej oblasti špecializovaná. Čo si myslíte o tom, že ženy, ktoré takéto niečo zažívajú vo svojom vzťahu, sa stále opakovane k tomu zneužívateľovi vracajú? Čo myslíte, prečo to tak je? No tak to vám teda neviem naozaj povedať. Tiež ma to niekedy, keď sa ma niekto také niečo opýta, tak ma to tak zarazí, alebo keď to v nejakom filme vidím, tam to najčastejšie vidíme, tak ma to tak zarazí, ale neviem, snáď to majú tie ženy v povahe, že sa im to páči, alebo ja neviem naozaj, nejaký vnútorný pocit. Neviem naozaj vám takto povedať. Lebo sú na ňo naviazané fyzicky, finančne, nemajú kam ísť často. Tam to už je taká naviazanosť, by som skôr povedal. Tam sú na to zvyknuté a proste už nevedia, ako to majú riešiť. Podľa mňa. V prípade akútneho útoku a ohrozenia zdravia či života žien a detí je prvoradé riešiť náhradné krízové bývanie. Práve v prípade riešenia tohto problému sme sa v roku 2008 spojili s mestom Prešov a odtedy prevádzkujeme zariadenie núdzového bývania, ktoré i keď kapacitne nedostačuje, je predsa len takou prvou lastovičkou, ktorá môže pomôcť práve v týchto akútnych situáciách. Ide o zariadenie, ktoré je, už ako som spomínala, nie príliš kapacitne vybavené. Je to vlastne len štandardný trojizbový byt, ale dúfame, že do budúcna sa nám podarí splniť náš cieľ, a to je zriadenie prvého štandardného bezpečného ženského domu na Slovensku. Chceli by sme, aby to bol dom s 24-hodinovou službou, s dostupnými službami, či už teda poradenskými, právnymi, psychologickými, aby bol vybavený aj na terapie a na prácu so ženami a s deťmi a hlavne, aby bol skutočne bezpečným miestom. To znamená napojený na policajný bezpečnostný pult a aby jeho služby boli aj kapacitne nastavené tak, aby postačovali minimálne pre ženy z Prešovského regiónu. Thank you.